Čau, čau, ľudia, dneska si pozrieme Asmistra. Ideme 3, 2, 1. Ideme pozerať Asimister, Dušan a Slážo a Tyler, prepáčte. Dobre. Nie! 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 Lebo to malo byť na začiatku. A s Dušanom a taktiež Tylerom. Ahojte chlapci, čaute. Čaute. Dámy a páni, normálne, že stará zostava. Dobre, Tyler vám to vysvetlil, budete jazdiť iba hore, dole, budete brať checkpointy a za každým, čo zoberáte checkpoint, sa vám zmení auto. Budete mať nejaké rampové auto a tak ďalej. A Tyler, nebúraj ma. Kamo, ja som nechcel teba zabúrať, nechcem nikoho. Čo mám byť to? Dušan ide, že vyhráš. Dobre, počkaj, dobre, už som chcem mať. Ja, jasno, že ja. To treba vybombiť, toho červeného, nechaj ma. Červeného? Toho svetlo zeleného treba vybombiť. To je svetlo zelený. To je svetlo zelený. Ej. Zeleného treba, slabo zeleného. Dobre, dobre. No ty si slabo zelený, to ver. Holo, dobrý deň, Jusku. Si tu zohrali Roblox. Tak to bola čistá karma. Šerú s Tyler. A to je posledný, ne? A to je posledný, však ja? Posledný. Ja, čo si myslíš? A teraz ma prejde. Nie, a Max je posledný za to. Není, stále bude. Brz. A takto budeme jazdiť hore dole a za každý vám tu bude dávať brz. Prestaň, ty chud, ty si chud. Neskutočná hra, kamaráti moji. To je neskutočná. Ja tam poď, ideme spolu, poďme vedľa seba. Počkaj, Slážo, ty si to vrázil. Ale však ty si to mňa vrázil. Ja by sa tam spavnul. Tyler, to ty si ho zrazil? Nie, ja som aj týka zobral so sebou. Pekne. Ako tretí, ako je to možné. Neviem. Aká raketa. Pekne, chlapci, dobre si sa tam vybavili. A kto je žltý? Tak ja. Ja. Červený ma fajnovo nabúral teraz. Aha, Tyler je posledný. To je najhoršie, keď sa vraciate naspäť a niekto vás tam vybúra. Vero, počkaj, keď dostaneš rampové auto alebo nejakú takúto halus. To bude strašné. Ja vás nechám vyhrať ešte. Tyler, hej. Dobre, ja nie, štvrtý som. Kto je prvý? Ja som. Tak ich búraj tým potom, čo máš. Som skoro teba výbor. Ježiš, to čo je za auto? Ja nebudem nikoho búrať, ja chcem vyhrať. Už ma nejak sa cítiš. Dobre. Dobre, tak uvidíme. Pol roku točím s tebou video, Max, musím vyhrať. Loď? Jak loď? Dobre, poď. Aha, dobre, ja mám nejakú bubinku. To čo je, aký traktor, štor, ktorý som vidím? Poďme, vyhraj, poďte. No poď. To je otras. Nie mňa, Duša je hrava na pokoji. Aha, čo by si robil? Ja som chcel, ale nepodarilo sa mi to. To čo je za auto? Dušan, to sa nedá odvládať vôbec. Počkaj, ma vyhodil. Magnetické niečo boli, jak hračka kedysi v hračke. Hej. To má kolesa, jak diskokekse, toto auto. Kto má púrať? Kto je žltý? Ja. Aj, dobre. To nevíde ten kopec ani. Počkaj, teraz budeme mať Slážo ten kamión. Tak to sme v prdeli. Uvidíš to. Ja budem mať kamión. Díky. Ja ťa boostím. Ale musíš to rýchle vidieť. Pozor, červený je za nami. Ideme ako kačky. Dobrý mám kamión, Max. Nemáš? Ja si to nepamätám. Prestaň! Daj s tebou. Duša, ty si mal jaké šťastie. Jak to vidíte tak rýchlo s tým vozíkom? Tyler, ty si ja dec, ty si totálny dec, ty si malý, sprostý dec. Zhod to na mňa, ty si neschopný. Ja sa to videl, ja sa to videl. Zajde, že ideš tak rýchlo, ty potkám. Lebo tam sú aj pustí, tam sú aj pustí. Uňte, chlapci, vžum. Hello. Pohode, chlapci, ja idem celé znova, aby ste vedeli. Jasné, dobre, vybavené. Max na kamión, no. A teraz je kamión. Hotovo. Prestaň, Max, nerob. Ne. Dosla, že jak? Ten červený sa padol, sa ma normálne zlakol. Ja idem dole. Dušky! Nie, Max, nie. Vysvetli mi, ale je možné, že každý má rovnaké boosty, každý má rovnaké všetko a Tyler proste ide bombu. Jaj, ty gec, takže ty si využil to, že som prvý. Bože, trápas. Opa! Pozri za čo robí. Počkaj, Max, rovno nám napíš na budúce. Chaloni, chcem vás šikanovať v tej hre, môžem? Hej, lebo ja som tu úplne, že nevinne v tom.
Dobre, ja som preletel. To čo je auto, to čo je za auto, veď to vyzerá jak skôr? Skôr, vidíte mi Starshirka z odskôr. Tyler! Tyler, genu! Skôr. Počkaj. Ja sa nechom odbrať. Počkaj, keď držíš ječko, tak strieľaš normálne z tým autom. Paráda, paráda, Slážo, popiť. Paráda! Milujem tu to. Ach, ty chyba! Vy ste panda, ko... Nemôžem proste. No pomaj. Počkaj, toto už je finish, nie sa mi zdá? Nie, ešte nie. Áno, finish. Ja som ešte stále vysokozdvižný vozík. Ja som stále vysokozdvižný vozík, dobre? Ale dobre. Počkaj, Dušan bude mať potom hneď ten kamión do prdele, tak on nás bude dávať dole s ním. Dobre, pohoda. Ak sa tam dostanem, že? Dobre, tak ja ťa... Prejdi, pohode. Kámo, skvelá hra, milujem ju. Čau, Dušan. Čau, pekná formula, Slážo, fakt. Čau, super rozdíl. Čo prenášaš? Depresiu. No chlapci, ja teraz si vás musnem, poriadne. Počkaj, ty máš teraz ten kamión, že? Jasné. Keď si na túto tanku stlačíte Ečko, tak skáčete. LOL. Dobre. Pozri sa, už vidím, ja vidím, že Dušan už ide a ten ma dá. A ja mig, motherfuck. Čo tu pridali za auto? Ne. Ne, Dušan. What? Ja to preskočil. Ja som ho chcel tiež preskočil. Mi to nedalo. Ja som ho preskočil, kámo. Mám znova ten kamión. Kto je prvý teraz? Nie, Duša, nerobí zle! Pozrite sa, takto sa tu stretnú! Nie! Dušan! Ne, Dušky, prosím! Dušky, prosím, nie! Hop! Outplay! Počkaj, poďme hen toho, čo ma ten tiež zvýšek od zvýšnej pozície. Strieľa. Ale on sa nejako zasekol, ten týbek. Ja akože strieľam, ale nič mi to nedáva. No, super, a teraz som tretí. Super bomba. Duša, nás teraz bude všetky... Môžeš prestať! Daj, Dušan, prestať! Sporom! Zase hodinu! Ešte raz vám poviem, s týmto sporom tam naražal! Ja akože strieľam, Počkajte. No, super, a teraz som tretí. Super bomba. Pozrite sa, tento spor! Prestaň! Tento spor ťa zrída! Zase hodinu! Ty si nedávaj spor, lebo to takto dopadne. Teraz sa neodstava s tým drbnutým tankom. Nedávaj, ja si myslím. Celého slova. Nie! Tyler, ty retard, ty si mi prepichol gumy. Dobre, počúvaj. Niečo si musím vysvetliť, lebo... Ja tu tesne pred cieľom skoro spadol dole kvôli tebe, Tyler. Ja tu nevypuchneš, nej šanca. To ti ani nepomôže, že vyskočíš. Čo? To ani nepomôže, že vyskočíš. Pomôže ti to. Dobre. NIE! Damage, čo chceš? Ja nevypuchnem, ale ja tu vybuchnem za chvíľu. Nevypuchneš, nej šanca. To ti ani nepomôže, že vyskočíš. Čo? To ti ani nepomôže, že vyskočíš. Pomôže ti to. Dobre. NIE! Vidíte? Keby tam bol ten spor, tak by už bol dávno dole! Poď Dušan ešte poradíš. Než mi zase on nemá, tu vyhodíš. Vyhodíš do Vojdu? No ja neviem, ja idem 5 krát už. To sa milíš. Pod tým tančikom, hej. On je strašne pomalý. Tak si nerob. Ale aké nerob, be, ty by si mal nerob. Joj, on mi prestrelil. Dobre. A teraz Twilera daj. Tento raz vyhral tam pán Slažo a ešte s tým sporom tam nebol. Videli ste tú vec, že ako robil ten Dušanko. Ten Dušanko sa pekne tam, toto, jak sa to volá. Predviedol Twilerovi. Dušan! Mendes! Samozrejme Mendes! Ale už si mi one dýchal. Ty si ma dobre to spacol, ty koky. Lúpol som ťa jak one, jedno húku. Slavno, ty si dobrý žebrák. Teraz ma dobre. Dobre, poďme na to. Ale Max, čo to je, man? Ty si nechal zapnuté zbranie, Max. Fak? Oh, tak keď sa tak nestrelajte. Okej, už som to ďalej zapol. Hej, okej, má dva kvôli. Aha, Shelby s tým sporom tam našiel. Že nestrieľajte, sorry. Shelby je frajer, no. On po mne pálí, to je Genio. Tyler, nedávaj. Iba toho jedného dávaj. Počkajte, keďže...
Ach jaj. No v podstate teraz ideme všetko. Ideme už na ten dostrih. Karma. Ja som sa toho na vozíku. Poďme, ideme ich. Nech do pravého tunela. Ok, dobre, dobre, toto dobre. Sme trošku posunuli. Ale tu idú stredom, počkaj. Nechcem. Nech skúsime. Max. Dobrá, duša ma ide. Dobre. Toto je satanské. Chápte, že oni budú mať teraz stále tie vozíky, takže to bude konečná. Konečná. Juj, pricieli, chuda. Dušan, prosím, nechaj ma. Nechaj, nechaj ho. Nechaj ho, ti hovorím. Nechaj ho. Musím, chlapci, musím. Nie, ten červený ma predcielom. Nie, červený. Počkaj. Spor, presne tak, spor, nič toto. Max, nie. Okej, hlavne nesmieme prísť k tomu lagovaniu, lebo to bude srandička teda. Ale kampekujem sa, kampekujem. Aká kampekujem sa? Nedušaň! Skoro si ťa narazil! Poď si sa mal uhnúť. Môže vyhrať. Dušanko môže vyhrať a pozrite sa, čo za ním. Vidíte? Vidíte Dušanko a Asimé tam je? A Dušanko prvého toto neprekočí. Ja som sa všetkým uhol. Vidíte? Presne ten Dušanko by sa mal lepšie načasovať na budúce. O, yes. Ide to najlepšie, ale je to najlepšie. To si robíš srandu, ty gec. A ty gec. Mne to už nevyťahne ten tank. Počkaj, prečo ideš dozadu? Lebo mi to nevyťahne. Kde čaháš? Slyšíš vážne. Poď pomaly. Dušan! Neskač. Halove, ty musíš mať spora. Nabúrajte nejdo do Dušana. Nabúrajte nejdo do Dušana. Poď tančí, bojuj. Gumi, gumi. No jak sa šmíká. Op, ty si fakt gec. Ty si fakt totálny gec. Vidíte, a gec mu nevadí. A grc mu nevadí. Ja, kto je? Slaž už dohrám, nie? Nie, nie, ja ešte hrám. Ty si fakt gec. Ty si totálny gec. Musí byť pre ňoho vtipné. Aj pre Matúša. Trikrát za sebou. Dop. On tam lepe. O, jaký cover som si spravil. Bože, čo tam stojíš s tým tankom? Aký tankom? Ja vás nenávidím, fakt. Ja vás nenávidím, vy ste fakt debili. Počkajte, za chvíľku. Pekne. Ale jeho netrafíš. Vidíte, toto je učitnejšie. Pekne sa aj my zasmejeme. Dobre, vystup. Stačí už, stačí. Mám to učí. Dobre, vystupujem. Stačí. Stačí. Pozri, aha, takto. Vidíte, ešte capne. Konečne. Hej, je. Tam je to bolo všetko, ak si ti video páči, že zbude páči. Čau.